Nero. Nero. Teraz ľudí počuť. Daj mu. Isrinka. Nechaj sa o to vlastne. Ty čo ma upieš, babika? Ja ho nevadí tu finálne podriadenie. Vadí? Vadí mu to. Normálne po nej zaútočí. Keď ho takto hryzie, tak je všetko v poriadku. Nie. Pozri, Nerinka ukútuje. To je... Bella! Každému podvyžuje. Niečo mala. No čo ty mi dáš? Toto si navykol. No počkaj. No naháňajú voľa. Lebo to znamená, že je večera. Grace, ty sa nehádaš, tak sa nerob. Ty zdochliak. Ty. To je moja súda. Preč, to je moja. Nero, prestaň. Moja. A o mňa sa opri. Ona nevie, že Nero zlíhaj ľuďom. Vieš, občas tak vie tak pochybne pozerať na človeka, vieš, že... Občas? Kúšnem ťa. Dobre, to ty sa hraješ, hej. Hej, ja sa ťuhnem z vody. Ja bych chápil, čo? Dobre. Dobre. Ako u nej. No čo, ja nič ti nedávam, už budeš dať čo je? To si je, že dávno budem, keď stojíš. No to je dosť. Stojím v zábere, když se hodně na začátku zakušení. Nedaj sa. Aký s plodom? A bola tam onaká mŕtvová bára a tá úplne podriadovala všetkým. Ona je ale absolútne podriadená. A úplne normálne vybehol úridu. Toto a uteká. Bella, sem poď hore.